Dnes mám dve veci. Prvá, odkedy som sa presťahoval, tak moje koše vyzerajú takto. Ospravedlňujem sa za tento zážitok vizuálny. Čiže dnes si vyrobíme vlastné a poriadne DIY koše. A druhá, v rukách držím absolútnu novinku, ktorá údajne by mala mať silu mocných titánov. Ale to posúdim ja. No počkať, ale toto není poriadny test. Poriadny test bude, keď zvládne prácu so mnou. Takže ešte ide nakupovať. Keďže koše budú vstavané v skrinke, ktorú vyrobíme, zvolil som vizuálne najodpornejšiu možnosť samostatných nádob, kúpil aj správne sáčky a s parťakom novým Redmi Note 15 som si dal randa aj v Toolshope, kde prešiel prvou skúškou odolnosti. Tam som totižto potreboval nakúpiť všetok materiál na samostatnú skrinku, v ktorej budú koše vložené. Tá okrem dreva ešte vyžaduje asi meter reťazky, 6 kusov pantov a dosku na mieru ako pult. Predpokladám však, že lepšie pochopíte, aký mám zámer, keď vám to ukážem. Čo vlastne ideme robiť? Moja čarovná ceruska opäť čarová. Takto nejak si to predstavujem. Nemusíte sa v tom vyznať, ale otváracie, koše vnútri, pult, to tak nie. A ako býva zvykom, skôr než príde ten slastný okamih samotného budovania, Miroslav Bača zoberie šebet do ruky, pilku a ide na pol roka piliť z dosky. Ako to samotné pilenie je v pohode, ale to ako ich odpiliť je veda, lebo však to je môj vymysel všetko vlastne. Ale čo musím uznať, telefónu, ako vidíte, som dal poriadne zabrať a on stále žije. Či ale prežije aj zajtrajšie dokončovanie, je už otázne. Ak chceš vidieť, ako sa popasuje v zajtrajšej výzve a ako dopadne výsledný vizuál, sleduj ma aj zajtra.